wyjeżdża człowiek sam za szkret i hop, hop, ja nie wiem, czy to? Nie wyjeżdża, nie? Nie dokaże sam za szkret człowiek z ruką jakoś. Może cię nie dowoli. No, no. Nie wiem, wręcz przebieram tu do temu. Nie pytaj się co. Będzie scenia co? No to ja nie rukami, ale już potem no. Radę mnie. Nie wiem. Udyka. Jakie... Pink prawie sam sobie ubrał żywoty. Ja mielułem. Seba. Nie wadzi. Ty wola. Opäť dostala, nevedela ani. Tu je ďalší týpek. Proste sami týpci. Posarám z tejto hry. Idem ho s týmto hagom zabiť. To sú jaký boti, ne? Čo robí tento tu týpeček? To nevie ani kde žije. Asi. Tu milión, triliarda. Tento tiež nevie, takže asi. Tam ten. To sú nezaujímavé tiky. OK. Tak vravím teoreticky. A tak teoreticky môžeš zobrať aj toto, na? Že sám si si musel bodnúť nožík, chápeš? Aj sám si si musel spustiť vladičítko na zbrane napríklad. No však áno, ale že vlastnými rukami. No. Ale že doslova vlastnými rukami. Abo s vlastným niečo, chápeš? Tak som myslel. Hej, doslova. To je typek. Pink. Tyba, to je reálny už typek. Typeček. Aký agresívny Bars. Už je low, ale mám ho. A dobra mi nahitoval, chlapec vie. Prečo tu nikde není stan, proste, ja nechápem. No, to je double loot. No, jeden som zrušil. Mám iba jeden. Wow, dobra, SMGčko, dobra. OK, chodím na nich kameň. Dobre, na Ferrari. Nebo stan? Nikde nie. To nechápem stále. OK, chlapci. Víte vás. Ja som Hal. Teší ma. Trochu na ďalku. Teraz odvetrem. Ste skončili. Zdravím vás. Ja som Halo. Ahoj. Jeden dead. Uuuu. Kau. Prrrr. Nič netrafím, ale nevadí. Oko. Trafím. Ty dead. Som taký čistý v tejto hre. Neviem. Normálne jak ten. Jak sa volá? John Wick. Len tak vystúpi z autička. Vystrelal si celý tým, celú spadu a ide preč. Wow, ďalšie to. Oh, snajpa? Že jako? Jaká snajpa? Len tak. Ja už porazí, prečo to robím? Nikde to není ten stan. To nikde není ten stan. Ani tu není ten stan. Som tej druhej urči. Neviem čo vymení popravde, ale... Vymeníme rybu a vymeníme broku. A ideme zabiť. Bo tam ho rovno vidím. Alebo snajpneme ho? Snajpneme ho. Kde je? A pred chvíľou tam bol. A tu je. Preskočíme. Preskočíme a dáme ruky. Nehypíš. Typeš, čo tu stojí? Dobrá. Myslím, že fajn si zahral chlapec. Měl si kill. Koľko on kilo? On 6 kilo, to je moje rekordný. Počkáme. To sa kopneme. Je tu stan? Poršu na 1. Stan!
Je to dostatočná výška na to, aby som si dal damage? Není, ne? Je? Tak to skočíme. Oh, jak veľa damage? Tam! Máme to splnené. GG. Tam. No, poďte sa pozerať ten stage. 2. Tam! Za chvíľku požiť ďalšiu ulti, no, ten typeček. Ja som tam nechal mrak, keď som mal ten stun. GG. Mal nejaký divný movement. Strike! No a teraz ja použil na neho to lotu. A zabil som ho. GG. Livni to a choď znova? Počkaj, však za chvíľku skapem. Neskapem, tak tam vyhrať vlastne. Je kúsok sme od výhry. To musíme vyhrať už. To už keď takto sme začali. To už vyhráme. Oh, SMGčko zlaté? Neber to. Musíme vyhrať už. Skúsime win. Skúsime dať solo win. Prvať. Tam pozabijali sami. Ok, idú tam. Idú hoď u sebe. Či ďalší ty také? Čekal si dal ďalší. Nož, dušu, čo neviem teda, už stojí. Je low, takže teraz to využij. Druhá týpka to využij teraz. Zabijú. Je low. Poď, zabijte sa. Wow, ona to dokázala. Čo bolo, ona to dožila. Tak špatej. Tam je dobrý loot, ale. Dori ti, ja nesom zvone. Dávaj mračík. Stavíme sa tu do stromu. To nie je zóna. Nie je to zóna. Ryti. Tragetko. Ďalší stun. Ja som tam nechal tie abilitky. Jedno už. Nemám životy. Zóna moc ubera. Ten kipka hneď, čo si blázon? Nejakého Naruto. Dostala, dostala. To čo na neho to je? To dohyluje už asi, ale to dobre. Kde? Tu je. To bolo ono zabije. Jo, ja ho mám. On dal. Blázon. Posledný typek proti mne. To je ten typek, čo som... Teraz je proti nám tá typka. Ten typek. Čo... To som pomohol jej odstraliť tú typku. Tá je proti nám. Teraz. A to musím nie vidieť. Tam je, tam. To je bot. Ďalší drop padol. Tam je strela už. Neviem, kde je, ale... Vidím. Riti. Aha, ja som mimo zóny. Nie, ja som mimo zóny. Ja som mimo zóny. Som target. Takže to bola zóna. Takže to bola zóna. Nemám, prebite! O jednej v noci som dal win. Ďakujem. Ďakujem. O jednej v noci. Môj prvý solo win, actually. Prvý solo win. Z GG Alkana. O, my to máme splnené! Nemusíme pozerať YouTube a hrať ďalšiu hru. Ďakujem za spoluprácu, všetky. Ďakujem. Je to tam. Mne sa to dali. Ja sa to normálne screenshotujem. No, akurát sa to zaokrúhlo na 90 miliónov aj.
No ďalšie veci už ma netrápia. Máme glider, máme. OK, je to epic glider. Neviem, či to stalo za to. Ale dal som solo win. Môžem z toho urobiť video, podľa mňa. Se. Occupation. Every day feels like the holidays, but the journey is really the destination.